Toto dievča si spomína na haváriu lietadla, pri ktorom v minulom živote zomrela. Rilan už od útleho detstva pri každej búrke plakala a kričala. Jeden večer pred spaním desivo povedala svojej matke: "Zomrela som." A začala hovoriť o nejakom živote v Louisiane. Keď bolo dievčaťu 6 rokov, začala detálne hovoriť o tom, že si pamätá haváriu lietadla v Louisiane. To jej mame nedalo a začala pátrať o nejakej havárii lietadla v Louisiane. Daj mi follow a sleduj, ako tento príbeh dopadne. Podarilo sa jej naraziť na haváriu lietadla Pan Am v Louisiane v roku 1982. Lietadlo sa zrútilo v dôsledku búrky a všetci na palube lietadla zomreli. Po pár mesiacoch však Rilan začala hovoriť o nejakej dievčine Jennifer. Jej mama sa preto rozhodla vyhľadať zoznam pasažierov lietadla, kde narazila aj na meno Jennifer, ktorej bolo práve v ten moment 11 rokov. Jeden večer sa jej mama spýtala, či si pamätá niečo z havárie lietadla. Dievča začalo hovoriť o tom, že lietadlo začalo padať doľava, až postupne sa zrútilo do stromov. Jej mama pokračovala v rozhovore a prezradila dievčaťu, že sa takáto havária skutočne stala. Dievča sa matky spýtalo, či tam bola aj Jennifer. No ešte predtým, ako matka stihla odpovedať, tak pokračovala v tom, že si myslí, že ona je Jennifer.